Jen vám želá veštiareň u Verony. Poďme si pozrieť apríl a odkaz od Vil pre vás na tento mesiac. Vodnár, vy tu budete niečo riešiť po úradných záležitostiach, niečo, čo je pre vás dosť dôležité a chcete sa posunúť. Je to aj nejaký úspech pri nehnuteľnosti, ak niečo kupujete, hypotéka, peniaze vám idú, takže veselosť, radosť, ale poriadne pozor na, ako s tými peniazmi naložíte. A je na podpis každej jednej zmluvy. Začína sa vám nehnuteľnosťou alebo nejakou rekonštrukciou, prerábkou, niečo, čo chcete, nová kapitola vášho života. Čo vám odkazujú víly? Že nemáte nad všetkým tak stresovať, máte mať niektoré veci úplne tak nad hladom, alebo brať ich nad hladom. Ubližujete v prvom rade sami sebe. Ryby. Svadba do rodiny, veselosť, radosť, tešíte sa, aj idete, pozvanie na svadbu. Môže to byť aj nejaké posedenie, kde nesiete darček, dobre sa zabavíte. Výmena energií, stretnutie s známymi a veľmi dobre. A nádherné obdobie na lásku. Niečo sa vo vzťahu utúži, zmení k dobrému. A kto ryby nemáte lásku, tak vám ide osudom daný partner. Tak vám držím palce. Čo vám odkazujú víly od lesa? Máte sa začať hýbať. Takže prechádzky, troška sem tam, hej, nejaké cvičenie či fitko, lebo ide krásne obdobie. A hlavne, aby ste boli krásne do plaviek, ženy. Leto sa blíži. Barán. Vy budete riešiť pracovnú oblasť. V pracovnej oblasti je tu nejaký posun k dobrému. Baránik, kto si hľada prácu alebo zmena, veľmi dobré obdobie, takže áno. A tiež stretnutie s rodinou, posedenie s rodinou, však ide Veľká noc, takže samozrejme, že tu je. A taký pohodový, kľudný mesiac. Baráni, niečo sa vám aj v tomto mesiaci podarí, čo chcete a uzavrete jednu kapitolu, idete ďalej. Čo vám odkazujú víly? Pustite si dobrú hudbu, hej, pustite si niečo, čo vás úplne vyventiluje, zaspievajte si, troška si zatrsajte. Bík, bíci na apríl, poďme pozrieť. Vydajte troška pozor, troška taký nepokoj, niečo sa vám nepodarí a hlavne vás budú bolieť nohy. To, čo budete riešiť, netlačte na pilu, chce to nejaký čas, kým sa to celé vyrieši a v konečnom dôsledku sa to vyrieši, ale budete čakať aj na správu. Tiež budete niečo riešiť ohľadom peňazí, kde to nepôjde, ako by ste chceli. Budete prerátavať, kalkulovať, lebo troška náročný mesiac pre vás, ale tiež nakoniec, koncom mesiaca veselosť, radosť. Čo vám odkazujú bíci víly, že by vám prospela detoxikácia vášho organizmu. Blíženci, poďme pozrieť. Pozor na peniaze, pozor celý mesiac, ako s nimi naložíte, strata pre vás. Prekontrolovať všetko, do čoho idete dať peniaze, všetko, čo budete prerábať, preveriť, lebo je tu pre vás strata a hlavne samozrejme pozor peňaženka, doklady. Budete ako keby potom troška taký smutný, utrapený a budete to prenášať do vzťahu. Takže čo vám odkazujú víly? Že máte si všímať vašu intuíciu, máte počúvať vašu intuíciu, lebo tá vás bude navádzať na cestu, ktorá je pre vás dôležitá. Rak, raci. Pozor na zdravie, oslabené zdravie, únava, vyčerpanosť, takže doprajte si každý víkend lenošenie, nemusíte stále upratovať a nejaké dobré obdobie v pracovnej oblasti, niečo sa podarí, úspech, niečo nové, čo vás posunie a aj ráci, kto hľada prácu, je tu veľký posun a je to pre vás ako keby potom dlhodobá stabilná práca. Čo vám odkazujú karty? Víly od lesa pre rakov. Máte si dopriať krásny romantický večer, nie jeden, ale dobre, že nie každý deň, aby ste odbúrali troška nepokoj v srdci a v duši. Poďme sa pozrieť celkovo teraz na levou levice. Tu nám aj karty padli, takže levy levice.
troška nepokoj v citovej oblasti, ako keby ukončenie niečoho a začiatok nového, napredovanie, niekde idete, kde prídete ako znovu zrodený, ale pozor na citovú oblasť celkovo. Aj keď vám príde niekto nový do života, moc sa nezalaskujte, lebo nie je to to správne, čo by to ešte malo byť. Žite, užívajte naplno. Čo vám odkazujú vily z lesa? Vaše sny sa začínajú plniť. Panna, pozor troška na nohy, aby boli v teple. Studené nohy, oslabená imunita a budete potom riešiť vaše zdravie, ktoré vás moc nepoteší. No a máte tu aj nejaké posedenie, rodinné posedenie, však je Veľká noc, ktorá je tento mesiac. Nejako, ako keby sa vám nechcelo, budete premýšľať, čo ďalej a idete na nejaký výlet. Výlet, ktorý vám odbúra stres, dodá energiu a budete ako znovu zrodení. Myslite na seba, panny, tento mesiac. Čo vám odkazujú vily z lesa? Máte si pustiť dobrú hudbu a hlavne Mázikovú Nová žena, Som nová žena, energetická pesnička. Poďme sa pozrieť na váhy. Vy budete riešiť prácu, prácu a prácu. Ako keby tá práca bola stále pre vás dôležitá, ale prácu máte dobre zastabilizovanú, tak ju neriešte, nechajte to tak. Nenoste si prácu domov. Doma sa máte venovať rodine. Oddych, relax, stretnutie s známymi, odbúranie negatívnych energií a jednoducho celý mesiac je pre vás veľmi dôležitý váhy rodine, rodina veselosť, rodina pohoda a neriešiť problémy, ktoré tam sú. Čo vám odkazujú vily z lesa? Že by vám prospela dobrá dovolenka. Škorpión, škorpióni na apríl. Vy tu máte nejaké stretnutie, ktoré je pre vás dosť dôležité. Toto stretnutie ako keby vám otváralo nové dvere. Máte tu aj riešenie zdravia, nejaké vyšetrenia, kde budete očakávať na výsledky, ale je tu posun, ale ešte to nie je tak, ako by to malo byť. Pozor, budete riešiť aj nejakého člena v rodine po zdravotnej stránke. Čo vám odkazujú vily z lesa? Máte si veriť sami sebe. Strelec alebo strelci. Niekde cestujete, kde bude veľmi dobré. Je tu aj nejaká svadba, potešenie, strelci, kto nie je zadaný požiadanie o ruku, takže super, blahoželám. A tiež niečo budete riešiť v pracovnej oblasti, ale tu pozor na faloš pretvárku. Niekto ako keby sa snažil vám tu niečo prekaziť, lebo zo žiarlivosti a závisti nevie prekonať úspechy, ktoré máte vy, miesto toho, aby vám dopriali. Čo vám odkazujú vily z lesa? Veľmi dobré obdobie na príliv financií. Skúste si kúpiť aj žreb, takže je tu finančný zisk. Kozorožec na apríl, poďme pozrieť posledné znamenie. Pozor na pohybový aparát, troška vás povolia nohy, takže problémy s nohami. Budete troška taký smutný, nepokojný v citovej oblasti, hádka, ktorá vás posunie dva kroky dozadu. No a budete tu riešiť nejaké stretnutia, ktoré sú pre vás dosť dôležité. Tá citová oblasť, hej, pozor na žiarlivosť, na trojuholník vo vzťahu a aj keď budete niekde pozvaní, dajte pozor, aby ste na to nedoplatili v prvom rade len vy. Čo vám odkazujú vily z lesa? Máte začať niečo tvoriť, máte začať niečo vyrábať, čo je pre vás veľmi dôležité, pre posun, kde si odbúrate stres a prevetráte hlavu. Ja vám želám celý mesiac príjemné veľkonočné sviatky, oddych, relax a hlavne posun dopredu. S láskou srdci, Verona.